Zdravím všetkých. Mám na vás prosbu. Európska komisia vyhodila opätovne ďalšie konzultácie, tentokrát k digitálnej identite. Ešte skôr, než začneme svorne nad tým lamentovať, čo vlastne digitálna identita je a kedy bola zavedená, tak vás žiaľ musím sklamať. Ide o zmeny v legislatíve. Tu totiž máme už od roku 2014. Zmeny, ktoré sú dnes v ponuke, sú skôr takého technického charakteru a pôvodné znenie právnych predpisov iba modifikujú. V prílohe tohto videa sú zverejnené linky k jednotlivým konzultáciám a zároveň aj popis chystaných a navrhovaných zmien. Chcem vás preto pekne požiadať, aby ste sa k týmto konzultáciám vyjadrili. No, ak ste taký technický typ ako ja, tak stačí napísať, že máte výhrady k nízkej kontrole samotných digitálnych peňaženiek. Legislatívu, tak tu tatuje už roky, preto by som sa skôr sústredila na to, aby sa kontrolné orgány nesprávali tak, ako nám to predvádzala napríklad Veronika Remišová, keď bola ministerkou. Napríklad v prípade kauzy GoNet. Alebo dokonca tak, ako sa pani Remišová zachovala v prípade aplikácie e-zdravie, kde unikli osobné údaje vyše 400 000 Slovákov. Chcela sa blísnuť, že vie robiť lepšie ako ktokoľvek iný, no a nakoniec to dopadlo najhoršie, ako mohlo. Neviem, či si to pamätáte. Počas covidu vymysleli aplikáciu na ministerstve, ktorá síce nestála skoro nič a vlastne stála za nič. Keď si nedostatky všimol digitálny nomád pán Lupták a upozornil ministerstvo informatizácie na únik osobných údajov, tak na neho tento štátny orgán podal trestné oznámenie, čo zvyčajne robia autokratické režimy. Ale vraťme sa k verejným konzultáciám k digitálnej identite. Spolu s kolegami sme zosumarizovali jednotlivé konzultácie. Ich sumár a krátky obsah je tiež v popiske videa. Prosím, ak si naozaj myslíte, že je nutné upozorniť na lepší výkon kontrolných mechanizmov, napíšte komisii, čo si myslíte. Ak tieto konzultácie vyplnili napríklad Deutsche Telekom alebo dokonca aj Hospodárska komora Českej republiky, tak asi sú dôležité. Dajte prosím aj vy vedieť komisii, čo si myslíte. Veď tá chce vedieť váš názor. Napríklad, či kontrolu posilniť alebo nie pri digitálnej identite. Ale ak komisii bezbreho dôverujete, zapojiť sa do konzultácie samozrejme nemusíte. Majte sa pekne.